Staré ľudia, ja som Kubiš a vítam vás u dnešného videa. Dnes budeme riešiť problém pri fábii prvej generácie u motora 1.4 16 ventil kód AUB, kde svieti kontrolka motoru, ktorá pri napojení na diagnostiku vyznačuje chybu 16785, čo je prúd regulácie spalín je nedostatočný. Kontrolka sa rozsvieti po 30 až 50 km po vymazaní chyby. Väčšina ľudí, čo som čítal na fórach alebo aj zo skúseností, menia buď EGR ventil alebo škrtia si hlavku obe tieto veci sú dosť finančne náročné a podľa mňa väčšinou nebýva chyba v tých komponentoch, ale v rúrke, ktorá vedie od EGR ventila pod krťacú klapku a v nej je vlastne jedna diera akože cez tú rúrku a to býva väčšinou pripchaté, lebo tá rúrka je dosť hrubá a nie je to nafta na to, aby sa to pripchalo a väčšinou sa to pripchá tam. Tak, pozrieme sa na to a uvidíme. Tak, musíme si dať prvé čo, tak do kryt motora. Takže kryt motora máme dolu. Teraz odkrútime len tieto 4 šroby. Jedna, to je druhá, tretia, tu je schovatá štvrtá a odpojíme tento konektor. We'll be right back.
chyby, aby u tejto Fabie sa chyba objavila po ubehnutí 40 až 50 km. Uvidíme, či závada sa odstráni teraz. Pre počistenie nabehaných 184 588 km. Tak a teraz vymažeme chybové kódy. Tak sme späť po ubehnutí od vyčistenia rúrky pod kladkou. Ubehlo nejakých viac ako 40 km, čo môžete vidieť aj po nadstavu tachometru. A uvidíte, že reálne ten problém zmizol. Tým, že si naštartujeme. Tak, ako môžete vidieť, vrtuľník alebo tzv. Kontrolka motoru už nesvieti. Takže problém je tým vyriešený. Ak vám video pomohlo, zanechajte like. Po prípade ho zazdieľajte, aby sa to dostalo medzi iných ľudí. Ako môžete vidieť, jediná kravinka a ušetri vám to veľa peňazí. Lebo čo som čítal alebo pozoroval, ľudia mnohokrát menili Eger ventil, škrtiacu klapku nepomohlo, nakoniec to bolo v takejto somarine. Vidíme sa pri inom videu, zatiaľ zdar.